Tak ďakujem veľmi pekne. Skôr než by som začal, tak Pavel už povedal, že som tu po tretíkrát, rád sa sem vraciam, hej. A v podstate s Pavlom sa stretávame veľmi často, a nie len s Pavlom, ale celým kolektívom českých matematikov pracujúcich v tejto oblasti na konferenciách. Ja myslím, že sa poznáme už 20 rokov. Dobre. Hej. Pretože máme len hodinu. Ja to teda mám viac pripravené na viacej času, tak sa budem snažiť to ponáhľať. Ale pretože sú tu dve milé študentské tváre, tak kolegovia mi musia odpustiť. Vrátim sa aj k pojmom, ktoré u vás možno, že už dávno sú zažité a bez akýchkoľvek problémov. No, ja si myslím, že je dôležitejšie, keď sa mi podarí povedať tá filozofia celkového toho, čo vlastne robíme, a potom aj nejaké príklady. A jak sa bude blížiť čas, hej, kľudne to môžeme uzavrieť, nemusím zasahovať do topológie, nemusím zasahovať do nejakých merateľných množín a podobné záležitosti, lebo niekedy je lepšie urobiť menej, hej, a tak, aby sa to páčilo, ako veľa a nič by sme z toho nemali. Ďalej uvediem hneď adresu mailovú, hej, keby bol nejaký záujem, hej, nie len čo sa týka tej matematiky, samozrejme aj toho Erasmu, keby sa náhodou študenti rozhodli prísť do Bratislavy na Erasmus a niečo by sa vám zapáčilo, vedel by som v Bratislave vybaviť takých ľudí, ktorí by sa vám ujali a robili by ste s nimi veci, ktoré sú práve pre vás potrebné, pretože ja naozaj robím len tú čistú matematiku a neviem, či ste matematici, lebo nie. Dobre, takže moja mailová adresa je Vladimír Baláš. Všetko malým bez diakritiky. @stuba.sk. To je Slovenská technická univerzita Bratislava. No. Názov prednášky je konvergencia jej aplikácie. Je to z oblasti pravdepodobnostnej teórie čísel a hneď by som začal takouto klasikou definícia konvergencie. Teraz zrovna rozmýšľam, kam by som mohol písať. Ale tu. Fajn, prima. Takže budeme hovoriť, že postupnosť reálnych čísel, mám to všetko minimalizované na reálne čísla, dá sa to previesť na komplexné čísla, dokonca na rôzne objekty, topologické a podobne, hej. Ale my zostávame v tých reálnych. Postupnosť reálnych čísel konverguje k číslu a, zapisujeme ako limita a n ide do nekonečna, z a n sa rovná a. Ak pre každé epsilon existuje n0 také, že pre každé n väčšie ako n0 platí, že a n minus a je menej ako epsilon. Ja si myslím, že aj keď sme tu podkutí v tej oblasti, tak keď sme začínali, tá séria kvantifikátorov nám robila problémy. Ja to trošku pripomeniem, o čom sa to točí, a potom urobím to zovšeobecnenie, ktorým sa zaoberám. K ľubovoľnému epsilon, kladnému, existuje také n0, že pre všetky n väčšie ako n0 platí táto záležitosť a n minus a je menej ako epsilon. Tak toto už ani študentom nebudem vysvetľovať, že keď vyriešite túto absolútnu hodnotu, áno, tak to znamená, že to je okolie bodu A o polomere epsilon. Že sú tu také prvky, ktoré padnú a minus epsilon, a plus epsilon, padnú sem. Áno. Čo hovorí táto definícia? No, že pre každý polomer. Aký polomer? No, toho okolia bodu A. Teraz študent, keď pre každý, už to je veľa, pre každý, tak ja na to poviem, že to môže byť aj 100 000 hrúbky vášho vlasu. A vtedy ich trkne, že naozaj existuje nejaké konečné číslo, že od neho počnúc všetci sú v tom maličkom okolí. Ale 100 000 hrúbky nášho vlasu, to pod tým mikroskopom
nevidíme dobre. Takže to vyzerá, ako keby všetci boli to isté číslo A. Aj keď sú vedľa neho blízko a dokonca nikto sa mu nemusí robiť. Tak ja to tu teda nakreslím. Toto sú tie prirodzené čísla. Áno, a teda toto je to okolie. Tu je to N0. Týchto prvých N0 môžu byť kdekoľvek. Či sú tam, lebo nie. Ale už od neho všetci sú v tom okolí. Áno, to hovorí tá definícia. V podstate, všimnite si, keď zoberiem ten komplement k tomuto, čo to je toto. AN minus A je väčšie alebo rovné ako epsilon, tak táto definícia hovorí, že pre každé také epsilon táto množina tých n prirodzených čísel, pre ktoré toto platí, je malá, je konečná. Konečná, to znamená, že ona najviac môže byť nejaké to N0. Hej? Takže je konečná. No a čo je to konečná množina, ak mám prirodzené čísla, ktoré sú nekonečné? No to je nejaká malá množina. Nie? A takže ja bych to mohol pretransformovať asi takým spôsobom, že budeme hovoriť, že limita n idúce do nekonečna, toto je len zápis, rovná sa a, dík. Skôr si myslím, že tá tabula je tak vyglančená, že tie fixky nezaberajú. Hej? Ak táto množina, ktorú označím AO, epsilon, tak ak A epsilon je malá, dobre. No, slovo je malá. Hej. To je také dosť blbé, ako meriame v matematike malé množiny. No tak v prvom rade je to teória miery. Hoci všimnite si, v tej definície limity postupnosti nefiguruje miera. To je topologická vlastnosť, kardinalita prvkov. Hej. Celková tá množina n je nekonečná, hej, mohutnosť je ale v nula, ale tie malé množiny sú konečné. Hej. Takže z hľadiska miery, to je ďalšia možnosť, čo môžu byť malé množiny, z hľadiska kardinality to je táto, áno. No a z hľadiska topológie, čo sú to malé množiny? No to sú riedke množiny alebo množiny prvej kategórie. Otázka, ako sa na to budeme pozerať. Tu skôr veľakrát hovorí, aká topológia na tých prirodzených číslach. Ja to teda načknem. Fürstenberg zaviedol topológiu na prirodzených číslach. Nejdem to teraz hovoriť, mám ju ku koncu, keď sa tam dostaneme, tak to poviem. Tá topológia je zavedená pomocou postupností. Postupnosti tvoria otvorené množiny a neskôr sa vyjadrím o tom, ako vznikajú. Viete, čítate si matematický časopis a tam sú problémy neriešené a zrazu sa niekto pýta, že existujú postupnosť akejkoľvek dĺžky, ktorá sa do tej množiny dostane. No ako na takúto kravinu niekto môže prísť a pýta sa na to aj sám pán Erdős. No, pretože to pýta sa na tú topologický aspekt tej záležitosti. Dobre, no, tá pravdepodobnosť sa aj tu objavuje, nejdem to čítať, hej, akurát chcem povedať, toto je pre konečnú množinu. Ako to robíme s tou pravdepodobnosťou, keď mám nekonečnú množinu? No, ak mám nekonečnú množinu, spravím to na nejakom konečnom intervale 1 až n, no a to n pošlem limitov do nekonečná, tak to zvykneme robiť, aby som to odmeral na tej nekonečnej množine. Dobre, tak poďme ďalej. No, asymptotická hustota, to som chcel vynechať, ale dosť často to používam, takže
túto zavediem poriadne, túto definíciu. Hustota na množine n je každá nezáporná aditívna miera. Hej, toto je asymptotická hustota, skôr než tak urobíme, je tu nejaké označenie, že si zoberiem podmnožinu prirodzených čísel, zoberiem uzavretý interval nm, kde tie čísla sú takto usporiadané a sú tiež prirodzené a tým znakom AMN označím ako počet prvkov z množiny A, ktoré sa nachádzajú v tomto intervale MN. No a teda môžeme zaviesť tieto dve limity. Dolná je limes inferior, horná je limes superior a ak tie dve limity existujú a sa sebe rovnajú, tak poviem, že tá množina má asymptotickú hustotu, hodnotu tej limity. Je rovnomerná hustota, nejdem to robiť do detailu, čo je na nej dôležité, že je veľmi podobná tej asymptotickej, akurát mi zaručuje také rovnomerné rozdelenie tej množiny. To znamená, že ak si zoberiem interval dĺžky S, to je od n plus 1 po n plus S, kde potom to takto posúvam po tom celku, tak robím to alfa S a s indexom dole a alfa S s indexom hore. No, tak ma vždycky zaujíma, koľko je tých prvkov, maximum tých prvkov alebo minimum tých prvkov, kdežto stále to posúvam. Takže ak to má rovnomernú hustotu, tak aj tá množina je slušne rovnomerne rozdelená. Hej. Je jasné, tu sú nejaké vzťahy, ale že toto je trošku viacej ako asymptotická hustota, lebo tá hovorí aj o štruktúre. A pritom sú dosť neporovnateľné. Tie techniky, čo keď sa s tým robí, sú neporovnateľné. Jasné, existuje nespočetné množstvo všelijakých tých hustôt, logaritmická, vážená hustota, hustoty vzhľadom na sumačné metódy. Všetko by sa to dalo nájsť v monografii Tannenbaum z 1990. Áno, kde by sa dalo robiť. My pretože v teórii čísel sa najviac používajú také tie hustoty sumačné, tie hustoty asymptotická, rovnomerná, takže sme robili najviac tam. Štatistická konvergencia, to je to, čo nás akosi nabudilo, hej, takže nezávisle na sebe dvaja ľudia, Fast a Schoenberg, definovali štatistickú konvergenciu. Tá štatistika je tých počet prvkov a to tak, jak som tú definíciu uviedol, túto malosť tej množiny A, epsilon, oni brali, že ich má asymptotickú hustotu nulovú. Áno. To je toto. Že ona je malá z hľadiska tej miery tej asymptotickej hustoty. Tá množina. Mám tu poznámku, že to môže byť z tej hľadiska kardinality miery, to už som všetko povedal. A teraz prichádzam k tomu, prečo sa to volá I-konvergencia, lebo čo je jednotiaci systém malých množín. Zoberiem si akýkoľvek jednotiaci systém malých množín. Čo chceme od malých množín? Že ak mám malú množinu, každá aj podmnožina je malá. To je dedičná vlastnosť prirodzená. A ak mám dve malé množiny a ja ich zjednotím, tak aby to boli zase malé množiny. Hej? Takže na konečný počet zjednotení malých množín je to malá množina. Tu je dosť dôležité povedať, že rôzne uhly pohľadu na malé množiny dávajú rôzne výsledky. Tak zoberme si reálnu os. To je veľká mohutnosť, plná miera, a druhej kategórii, lebo je to úplný metrický priestor. A túto reálnu os viem rozdeliť na dve množiny. Prvá je miery 0 a druhá je prvej kategórie. Obidve sú malé, ale jedna z pohľadu miery a druhá z topologického pohľadu. Hej. Veľmi pekne o tom píše kniha Oxtoby. Nemám to tu, ale je dosť dobre to povedať, pretože tie kategórie, tam je ešte pole neorané, aj čo sa týka tej I-konvergencie. Takže tu je definícia, čo to je vlastne ideál. Hneď začínam s prípustným ideálom.
Prečo prípustný ideál? No prípustný ideál z toho dôvodu, že chcem, aby konečné množiny, to sa odvíja od tejto definícii, že tie konečné množiny sú malé, aby patrili do toho ideálu. Takže sú tu tie dve vlastnosti, ktoré som spomenul, dedičnosť, zjednotenie dvoch množín, že je malá množina a naviac obsahuje všetky konečné, tie všetky jednoprvkové množiny. No. Príklady ideálov, to je celkom dobre, to budem používať. Tak prvý ten ideál je IFIN. Teraz to nedám dole. Áno, pokúsim sa, len viete čo? Či to tu máme takú zmazateľnú fixku? Či není permanentná? Ne? Aha, dobre. Ja myslím, že áno, pretože to je, áno, tak, áno. Dobre, budem používať len túto tmavú. Ďakujem veľmi pekne. Tým, že sme to zmazali, ja to teda prebehnem dosť rýchlo. IFIN označujeme taký ideál, ktorý obsahuje všetky konečné množiny. Áno. Potom je tu, zoberiem si akúkoľvek hustotu, ja som uviedol dve, ale dole som dal, že tých hustot je veľmi veľa. Akúkoľvek hustotu, potom každá podmnožina prirodzených čísel, ktorá má hustotu nulovú, tak to je prípustný ideál. Používame najčastejšie logaritmickú, asymptotickú a rovnomernú hustotu. Čo sa týka C-čka, to sú tie sumačné metódy. To môžem urobiť takým spôsobom, že si zoberiem nejakú funkciu h, definovanú na prirodzených číslach s hodnotou r+, a chcem od nej, aby suma cez n z n a n bola nekonečná. No tak potom, ak zoberiem takú množinu, že spočítam, áno, a je suma konečná, tak to je malá množina oproti tomu, keď som spočítal na nejakej tej množine a dostanem to nekonečno. Hej. No a tu si treba uvedomiť, že mám ICQ, to je vlastne špeciálna funkcia už dobre zvolená. Hej. Tunak sa to myslí, že to je harmonický rad umocnený na kvétu. Áno. Tu to vidíme 1/a a to celé na kvétu. Hej. A keď Q je jednička, tak je to len harmonický rad. Takže tie malé množiny sú také, ktoré pozdĺž tej množiny suma harmonického radu prvkov z tej množiny je konečná. No, to je to, čo by sme potrebovali, aby tie ideály boli pekne do seba zapadajúce. A to je dôvod, ktorý poviem neskôr. Hej, že na čo to používame. A je tu ešte jeden, by dal taký abstraktný, ale ak hľadáme kontrapríklad na ideál alebo konvergenciu, tak tento mi vyhovuje na všetko. V tých prácach to tam máme, krásne sa s tým narába, dá sa to predstaviť. Čo to je za prípustný ideál? Zoberme prirodzené čísla a spravím na nich rozklad na spočítateľne veľa množín spočítateľnejných. Áno? To znamená, každá je nekonečná a sú po dvoch disjunktné, keďže je to rozklad. Jasné, keď toto niekomu poviem a chvíľku od neho chcem výsledok, tak kto v tom nepracuje, chvíľu to trvá, ale tu som už uviedol príklad, ako robiť tie množiny. Hej? Že je to 2 na i je minus 1 krát nepárne čísla. Tá prvá to sú samé nepárne čísla. Ja som nepovedal len, že musia byť nekonečné tie množiny. Nemusia mať rovnakú kardinalitu. Že? No a potom ten ideál je taký, že tam padnú množiny a, ktoré sú podmnožiny n, ktoré pretínajú len konečný počet tých rozkladových množín. Tak to je tiež prípustný ideál. Skôr než prejdem k definícii konvergencii, tak prvočíselná funkcia je
počet prvočísel neprevyšujúcich reálne číslo x. Označujeme to Px, P z titulu, že sú to prvočísla, sa nazýva prvočíselná funkcia. Pretože keď zoberiem P10, rovná sa 4, sú tam 4 prvočísla. Keď si zoberiem, mám tu viacej príkladov, hej, takže tá prvočíselná veta hovorí, že ak urobím túto limitu, to znamená, že tá prvočíselná funkcia, lomeno funkcia x, lomeno ln x, takže to ide k jednej. Čo to znamená, že zlomok ide k jednej? No, že približne čitateľ a menovateľ sa rovná. Nie? Takže my to tak zapisujeme, že tá prvočíselná funkcia Px je ekvivalentná tej funkcii x lomeno ln x. Už bych to vynechal, ale je dobré, keď tu máme študákov, uvedome si, čo to hovorí. Zhruba sa dá povedať, že ak zoberiem veľké číslo n, prečo veľké? Aby ten konečný počet som nejakú tú hodinu odhodil, lebo až pre tie väčšie to platí. Ak zoberiem dosť veľké číslo a teraz okolo neho siahnem, chcem vedieť, či to, čo som vybral, je prvočíslo, tak tá pravdepodobnosť je 1 lomeno ln n. To je veľmi pekné, to je hlboká myšlienka, áno. Potom ekvivalentným tvrdením je, že keď usporiadam prvočísla do postupnosti, tak asi jak veľké je to nt prvočíslo. No na základe tej vety je tak veľké ako n krát ln. Áno. Prvočíselnú vetu dokázali nezávisle od seba Hadamard a Delaval-Lepuzin koncom 19. storočia. Potom taký velikán ako Erdős, Selberg v 50. rokoch našli dôkaz bez použitia komplexnej analýzy. Predtým sa to bez použitia komplexnej analýzy nevedelo. No, neviem, čo mám ďalej. Ideál IC. IC to je to ICQ, kde Q sa rovná 1, takže ideál IC to je harmonický rad, áno, a to berem cez všetky množiny, kde keď to sumujem cez tú množinu, tak ten výsledok je konečné číslo. Šalad a Powell uviedli nový dôkaz známeho výsledku. Čo hovorí ten výsledok? Že keď mám podmnožinu prirodzených čísel taký, že ten rad je menej ako nekonečno, tak potom tá množina má asymptotickú hustotu nulovú. No inými slovami, je to vlastne toto, že ten ideál IC je podmnožina toho ideálu ID. To je pre tú asymptotickú hustotu. Áno. No, opačné tvrdenie neplatí, zase prvočísla sú ako kontrapríklad, dokonca prvočísla majú rovnomernú aj tú inú asymptotickú hustotu nulovú. Tu je taký celkom pekný dôkaz toho, keď použijeme tú prvočíselnú vetu, tak to je definovaná asymptotická hustota. Keď to nakrmím, toto vlastne tá limita, že sa rovná nule, je naprosto jasné. Hej? No, ale to, že harmonický rad diverguje, to je, myslím si, otázka prvého alebo druhého semestra, podľa toho, ako je to dané v sylaboch, ale že diverguje aj rad cez prvočísla, to už není asi taká jednoduchá odpoveď. Hej? No tu je, že tie ideály IC a ID a IC a IU sa nerovnajú. A naviac pomocou tejto vety, ktorú tiež dokázal Šalad s Powellom, ukážem veľmi triviálnym spôsobom, že keď to sumujem cez tie prvočísla, že dostávam nekonečno. Tie dôkazy som sem naschvál vsunul, lebo som si myslel, že keby prišli nejakí študenti sú zvyknutí, že matematika pozostáva aj z nejakých dôkazov, ale my si už dôkazy nerobíme, lebo toho, koho zaujímajú, si to vždycky prečíta buď v tom článku, alebo v nejakej monografii. Hej? Tak, pretože ten dôkaz je
vďaka použitia tohoto celkom jednoduchý na jeden riadok, tak som ho uviedol. Takže ten výsledok, čo dokázal Šalát a Povel, že oni charakterizovali tie množiny, pre ktoré platí, že keď to ščítam ten harmonický rad pozdĺž tej množiny A je konečný, no to je vtedy a len vtedy, ak tento rad je konečný. No tu niekto povie, že čo je toto A1 E až N? No to je počet prvkov z množiny A v tom intervale 1N. No ale my sme zvyknutí, že rad 1 lomeno N na druhú konverguje. Tak ako sa to myslí? No ale toto môže byť veľké. Predstavte si, že je to presne N. Vykrátim N a dostanem harmonický rad celý. Nie? Môže to byť N pol. Dobre, takže je to krásna charakterizácia. Teraz ten dôkaz, že keď to ščítavam cez tie prvočísla, ja som asi už spomenul niekedy, že najkrajší dôkaz, ktorý urobil Erdős. Že keď to ščítavame cez tie prvočísla, že je to nekonečno. Urobil tak nádhernú myšlienku, že keď to človek číta, tak si hovorí, kurník, ja som asi žabaš. Je to dobre v česky povedané? Žabaš. Mňa také myšlienky nenapadajú, jak napadli jeho. Hrozné. Ale stejne sa vytešujem tomu, že som schopný čítať to, čo jeho napadlo. Hej. Tiež to všetci nie sú schopní. Dobre, takže poďme, vrátim sa späť, asi som sa zakecal. Tu je tá charakterizácia. Toto vtedy a len vtedy, ak tamto. No tak keď je to ekvivalencia, tak aj negácia tých výrokov sú ekvivalentné. No a z toho vychádzam, že teda toto sa rovná nekonečno. Potom aj to druhé by sa malo rovnať nekonečno a to druhé spočítam. Hej? Takže zoberiem to, čo tam je. Namiesto toho A1N my máme P1N, lebo sa jedná o prvočísla. Použijem tú prvočíselnú funkciu. Teraz sa to zvrhne na tento rád a ten integrálnym kritérium v prvom semestri spočítame, že je nekonečno. Takže sa nám podarilo ukázať, že aj cez prvočísla to dostane nekonečno. Tu sú napríklad tie veci, ktoré som spomínal v súvislosti s predošlým výsledkom. Možno spomenúť hypotézu, ktorú vyslovil Erdős. A tá hypotéza tvrdí, že každá množina, podmnožina prirodzených čísel, taká, že ten rad pozdĺž tej podmnožiny diverguje, obsahuje ľubovoľne dlhé aritmetické postupnosti. Pre študentov doteraz neriešený problém. Čož som si myslel, že toto by mohlo byť ťažšie, tiež to dlho zostávalo neriešené. Nedávno to pre prvočísla urobili títo dvaja páni, Green a Tao, áno, pretože prvočísla to splňajú. Keď zoberiem cez prvočísla harmonický rad, zosumujem, tak je to nekonečno, takže na základe tej hypotézy by mali obsahovať prevrátené hodnoty prvočísla akúkoľvek dlhú aritmetickú postupnosť. Takže toto už je rozriešené v roku 2004. Tam to zostáva otvoreným problémom. Konečne k I-konvergencii. Hej. Tu urobili Kosterko, Šalát, Vilčinský roku 2000 a hovorí nasledovne. Budeme hovoriť, že postupnosť za reálnych čísel I konverguje k číslu A a zapisujeme to I limita. Ak pre každé epsilon, tá množina A epsilon, už som to zmazal, veľmi sa ospravedlňujem, ale je tu pripomenutá, tá množina A epsilon padne do toho ideálu. Padne do toho ideálu, teda je malá. A je mi už jedno, z akého hľadiska, je jednotiaceho z toho ideálu. Áno? Fajn. No a teraz tu treba povedať, že v prípade, že I rovná sa I fin, je to obyčajná konečná definícia, ktorá tu bola nedávno na tabuli. Hej. Keď I rovná sa ID, je to tá štatistická konvergencia, Fast-Schoenberg, čo ukázali. Keď I rovná sa IU, dostávame nejakú rovnomernú konvergenciu a samozrejme pre každý ideál inú konvergenciu. Áno.
Čo musím povedať, keď burbakisti písali matematiku, všetky teda oblasti dávali do nejakých monografií, tak myslím, tretia kniha je topológia a tam zaviedli ekvivalentnú definíciu pomocou filtru. Že čo to znamená konvergencia pomocou filtru. Dokonca ani títo páni si nevšimli, že tie definície sú ekvivalentné. Ten dôvod, prečo si to niekto nevšimne, je preto, že on robí v inej oblasti, aj keď všetci traja topológiu mali v maličku. Hej. Robí v inej oblasti, si to nevšimne, až potom niekto začne do toho rýpať, hej, že teda toto a tak, ako to vyzerá a zistí sa, že tie sú ekvivalentné. Ten najväčší dôvod bol, že my sme tú štatistickú konvergenciu, ktorý Schoenberg vymyslel, pretože chcel počítať integrály iným spôsobom, vymyslel, tak my sme to používali v teórii čísel. Hej? Takže oni tiež prešli z toho a trošku to zovšeobecnili a preto si to nevšimli. Hej? Ale o pár rokov na to niekto poukázal. No, toto je veľmi dôležitá lema, že ak tie ideály do seba zapadajú. Ak to konverguje v tom malom ideáli, tak to konverguje aj v tom veľkom ideáli. Tá limita je tá istá. A tu je teraz tá odpoveď, že pre nás by bolo najlepšie, niekde tu na konci je IE fin, lebo to som povedal, že robíme prípustné ideály. Prečo? Aby klasická konvergencia. Z klasickej konvergencii vyplývala konvergencia podľa akéhokoľvek ideálu. Naopak už to nemusí platiť. Preto tam dávali sme to IFIN. No ale z tohto reťazca tých ideálov by sme chceli ten najmenší ideál, nie? To by charakterizovalo tie malé množiny, pre ktoré to platí. Keď je veľa tých množín, hovoriť v tom množstvu množín môže dať veľa robotu. Ak tých množín je málo, okrem tých konečných, no tak je to rýchlejšie. Takže to je ten dôvod. V celej tej práci sa o to snažíme. Nájsť ten najmenší ideál, pre ktorý by to konvergoval. A dosť rečí o teórii, poďme k tým aplikáciám. Normal order. Priznám sa, neviem to preložiť do slovenčiny. Neviem, či čeština má, hej, Pavel, na to nejaký ekvivalent. No ale povieme si, čo mám na mysli. Budeme hovoriť, že nejaká postupnosť x má normal order y, ak pre každé epsilon a pre skoro všetky n. Skoro všetky v zmysle asymptotickej hustoty. V tom čase sa pracovalo s asymptotickou hustotou. Áno. Platí tam tá nerovnica, samozrejme, to je iný zápis tej absolútnej hodnoty a tak ďalej. Šincel, Šalát poukázali, že jedna z ekvivalentných definícií mať normal order je, že táto limita, ID, to je tá podľa asymptotickej hustoty, konverguje k jedničke. Áno. No a teraz tu prídu nejaké aplikácie. Ak mám prirodzené číslo n, tu je kanonický rozklad toho prirodzeného čísla. To sa myslí, že ho rozložím na prvočísla a každé prvočíslo je tam s tou mocninou. Keď aj študenti pritakajú, ďakujem veľmi pekne, som spokojný. Hej. Uvažujeme nasledujúce také aritmetické funkcie. Prvá je, že je to počet rôznych prvočísel. No, tak, jak je to tu napísané, je to káčko, hej, je tam k rôznych prvočísel. Veľké omega je, že všetky prvočísla, ktoré sa tam vyskytujú. Takže ten, ktorý je s násobnosťou alfa 1, sa vyskytuje alfa 1 krát, takže sčítam všetky tie alfy. Hej. No a ešte dosť dôležitá je počet deliteľov čísla n. Vždy, keď máme veľké číslo, len chceme vedieť, koľko má deliteľov. Hej, a ak nebodaj niekto chce, aby sme to hľadali, no je to hrozná robota. Hej, rozklad na tie prvočísla a všetky kombinácie, to poznáte. Takže počet deliteľov, čož sa dá zapísať, že keď D delí N, tak pripočítavam jedničku. Tak poďme na to. Normal order veľkého aj malého omega je taká istá funkcia, teda postupnosť. Hej? A je to ln z ln. Kruci, jak je toto možné? Že aj to veľké, aj malé omega má to isté.
Hej? No nie je to nádherná vlastnosť tých prvočísel? Toto hovorí, že keď si zoberiem dosť veľké N, rozdelím ho na tie prvočíslá, tak to najčastejšie tie zložené čísla sú zložené z prvočísel, ktoré sú umocnené na prvú. Lebo len vtedy malé omega a veľké omega sa rovnajú. My všetci dobre vieme, že sú tam rôzne mocniny tých prvočísel. Ale z hľadiska asymptotickej hustoty tých je málo. Takže ak hľadám nejaký ten rozklad, hľadám len tie prvočísla hlavne a môžem prehlásiť, že to je na prvú. Nie je to celkom tak. Hej, pretože vtedy by to nebolo ln z ln, ale toto hovorí, prosím vás pekne, aj množstvo, koľko tých prvočísel asi tam je. Nie? Lebo to malé omega je to počet prvočísel. To má to isté. Vlastne spustu krásnych vlastností z tej štatistiky vieme vydolovať. Hej. Štatistika, viete, jaká je definícia? Štatistika je jak pouličná lampa, ktorá nesvieti. Není síce moc v pohode, ale vždy sa o ňu môžem oprieť. Tu sú tie výsledky. Dobre? Takže priamo z definície hneď takéto postupnosti, ktoré sú, vyplývajú, že oni síce nekonvergujú, áno, ale štatisticky konvergujú k jedničke. Nám sa podarilo ukázať, že už nie sú ICQ konvergentné. Takže ak hľadáme ten malý ideál, keď je to zväz, tak niekde tu sa to zastaví, tu už sú potom tie menšie, ale ono to niekedy môže byť ešte takto, že tu sú iné ideály. Takže my nemáme ten najmenší. Zatiaľ. Nám sa podarilo len ukázať, že tie sumačné ideály tie sú není vhodné, pretože je ich tam málo, tých výnimočných množín. Dobre. Pascalov trojuholník, môj milovaný príklad, ten som tu myslím uviedol aj inokedy. Prečo milovaný? Pretože všetci vieme, čo je Pascalov trojuholník. Dobre. Tak. A tak ďalej až n nad n. Dobre. No, už nejdem hovoriť, že je toto hneď n-ty riadok. N-ty riadok, prosím vás pekne, keď toto ščítame, to je 2 na n2. Áno. A to je nič iné ako 1 plus 1 a to celé na n2. A to 1 plus 1 podľa binomickej vety, to sú vlastne tie koeficienty, ktoré tam sú. Tie, keď spočítam, tak toto je Pascalov trojuholník a teraz je pekné, všimte si, jednička, tá je všade, hej. Takže jednička sa mi nezdá, ale zoberiem si číslo z toho Pascalovho trojuholníku T a zaviedol som nie ja, ale niekto zaviedol funkciu, ktorá počíta výskyt toho T v tom Pascalovom trojuholníku. Hej. A Abbott, Erdős a Hanson ukázali, že priemerná hodnota, to znamená aritmetický priemer všetkých tých hodnot, oni nie len priemerná hodnota, ale aj normal order ukázali, že je 2. Čo to teda znamená? Že skoro všetky tie výskyty tých čísel sú tam len 2-krát. Nie viac. A teraz neviem, či to je paradox, či fakt, hej, ale myslím, že kto dával pozor, vie, že je to fakt. Hej, až na to, že týchto bude málo. Z akéhosi hľadiska. Keďže je tam normal order, tak zo štatistickej asymptotickej hustoty. Tak, čo mám na mysli, ja to hneď poviem, že keď si zoberiem číslo t,
ktoré vyzerá takto ako n nad 2, áno, tak toto je tá hodnota. Vieme, že komplementárna je taká istá, takže to je n nad n minus 2, lebo je jedno, či robím dvojprvkové, alebo ten komplement je n minus 2. Ale potom ešte môžem robiť t nad 1. Nie, to je tiež t. A potom ten komplement. T nad t minus 1. No ale to už sú hneď 4. To znamená, že takéto čísla sa v tom Paskalovom trojuholníku nachádzajú 4-krát. A je ich nekonečne veľa, veď zoberte ovci, aké je, naskrmte to a dostane. To znamená, že to je ten paradox, čo tu je. Oni tvrdia, že priemer aritmetický je 2, preto je väčšie ako 2. Normal order je 2, takže sa tam každý vyskytuje asi 2-krát. A my sme už našli nekonečne veľa takých, čo sa vyskytujú minimálne 4-krát. Takže to je tá malá množina z tej štatistiky. Tu je aspoň vidieť, že ono to pekne funguje, ale niekedy nám to robí zimomriavky. Lebo sme na niečo zvyknutí a ukážeme ten pravý opak. No, Gubo, Máčaj, Šaláda, Tomanová ukázali, že pre všetky tie ideály ICQ. Keď Q je väčšie ako 1/2, áno, tak naozaj tá limita ide k 2. A pre tieto kvečka to už neplatí. Hej? Pre tie menšie ideály to neplatí, že tých výnimiek je tam oveľa viac. Dobre. Nivenové funkcie. Zás vráťme sa k tomu rozkladu toho prirodzeného čísla, k tomu kanonickému rozkladu prirodzeného čísla a položme Hn, že je maximum z tých alf. Áno, to malé Hn, že je minimum z tých alf. Chceme vedieť, jak je to tam umocňované. No, na základe toho, čo som predtým povedal, by to maximum aj minimum malo byť len 1. Že? Ale nie je to tak, vieme, že sú tam aj mocniny vyšších rádov. Niven ukázal, že aritmetický priemer týchto funkcií toho Hn, že je 1, áno, a že to veľké Hn je konštanta C. Čo to príde? Tá konštanta C je, prosím pekne, Nivenová konštanta, ktorá je daná takouto trasnou funkciou. Áno? Kde toto tu je Riemanová zeta funkcia. Dobre. Šincel, Šalát ukázali, že táto postupnosť Hn lomeno lnn a veľké Hn lomeno ln sú husté v intervale 0, 1 lomeno logaritmus lomeno 2, teda, že tie hromadné hodnoty, tá množina, že je hustá, áno. A obe sú ID konvergentné k nule, tie postupnosti. Tu, aby sme si vždycky uvedomili, čo je veľké H, čo je malé H, nám sa podarilo ukázať, že pre to ICQ tá situácia je úplne odlišná, že tá postupnosť je ICQ konvergentná k nule pre každé Q, zatiaľ čo táto postupnosť tým veľkým H konverguje len pre Q rovné 1. Že tie menšie ideály, tie tam už vybuchnú. Hej. No. Takže preto veľké H je to najmenší ideál tamto. Hej. V tom reťazci tých ideálov, už to mám zmazané, hej. Kdežto preto malé H, nevieme, ktorý je ten najmenší. No, ja chcem len ešte povedať, že oni to dokázali pre tú asymptotickú hustotu, aj to som už zmazal, jak sú tie ideály v sebe vnorené. Hej, je jasné, že toto je sumačná metóda, že je to trošku iné tie techniky. Preto to vždycky trvá pár rokov, keď to niekto urobí, že to niekto potom spraví pre tie iné ideály, lebo tie techniky sú diametrálne odlišné. Ďalšia pekná funkcia APN. Zoberme
pevne zvolené prvočíslo a pýtame sa, či to prvočíslo sa nachádza v tom rozklade kanonickom, alebo sa nenachádza. Ak sa nenachádza, tá hodnota je 0. Ak sa nachádza, tak berem tú najväčšiu mocninu, ktorá delí, teda to alfa toho prvočísla, na ktorú je to umocnené, tú najväčšiu hodnotu P na jetu, ktorá delí to n. Tuto mám na mysli, toto. Ale už potom P na E plus 1 nedelí to n, aby som nemal väčšiu tú mocninu. No, Šalát ukázal, že takáto postupnosť je hustá v 0,1 a že je ID konvergentná k 0. Znovu Šalát a kolektív dokázali, že konverguje k 0 pre Q rovná sa 1, áno, a nie je ICQ konvergentná pre žiadne Q. Ale mne sa podarilo dokázať, ak si spomínate na tú rovnomernú hustotu, čo sú zase iné techniky, že IU konverguje k 0. Že tá štruktúra tých prvkov, kde to blbne, je celkom rovnomerne rozdelená. No, viete čo, ja toto vynechám, mám aj nejaký príklad k tomu, pretože čas nás súri. Áno, takže ja spomeniem ešte furt tie aplikácie, dokiaľ tu sú, tak aby sme sa k tomu nevracali. Aplikácie Micielského, poľského matematika Micielsky zobral zase ten rozklad, a Fn je súčin všetkých deliteľov čísla D a to F s hviezdičkou je len vlastných, súčin vlastných deliteľov. Niekto používa všetky, niekto vlastné a tak ďalej. Znovu Šalát, Tomanová ukázali, že to štatisticky konverguje ln Fn lomeno ln n k výrazu 1 plus logaritmus 2. To znamená, že keďže je to 1 plus ln 2, že to není normal order tej vrchnej funkcie, ale celkom sa to k tomu blíži. Tak štatisticky to znamená, že hľadáme niečo menšieho. Práve naopak je to v menovateli, takže niečo viac, jak je to tu. Áno? Dobre. No, nám sa podarilo ukázať, že pre žiadne Q tie ideály ICQ, tie sú mlčné, že to nevyhovuje. No, doteraz som tu mal aplikácie z teórie z čísel. Áno. Toto je čistá matematická analýza. Toto je výsledok, ktorý Olivier publikoval, vidíte, 1827. A hovorí asi niečo takéhoto, že ak rad je konvergentný, rad s kladnými členmi a naviac, že tá postupnosť je klesajúca, tak potom, že limita n a n ide k nule. No, všetci dobre vieme, že nutná podmienka konvergencie radu je, aby tá postupnosť išla k nule. A toto ukazuje ešte, ako rýchlo ide k nule. Že dokonca n násobok ide k nule. No, Šalát a Toma sa zaoberali otázkou, ako to bude v prípade, ak postupnosť by konvergovala k nule v nejakom slabšom zmysle. Ten slabší zmysel je tá I-konvergencia. Dokonca sa ukázalo, že vtedy môžu vynechať tú podmienku monotónnosti. Áno. A platí niečo takéhoto, že ak toto konverguje k nule, rad s kladnými členmi, keď sám k nule, ak suma toho radu je konečná, rad s kladnými členmi, potom tá postupnosť n a ni konverguje k nule. Ukázali, že IC je najmenší taký ideál. Nemám to tu napísané, ale s kolegmi sme rozmýšľali nad tým, čo by sa s tým dalo urobiť. A my sme tunák mierne zosilnili túto konvergenciu, a to takým spôsobom, že AN na nejaké beta konverguje, kde to beta je medzi nulou a jedničkou. Takže potom táto limita tiež ide k nule, kde ešte namiesto tohoto n sme dali nejakú inú postupnosť, ale
To už bolo len tak, že sme si dovolili niečo naviac a to tak, že 0 je menej ako n lomeno beta n a limes inferior, pardon. A čo by minimum nám stačilo? Minimum to je menšie ako maximum cez tie n lomeno beta n a to je menej ako nekonečno. Hej. Takže ak toto je, tak sme ukázali, že to i limita, áno, kde potom tunák, prosím pekne, to umocníme, to beta na 1 lomeno, tam som dal beta, tak som tam mal dať alfa. Ešte raz. Tunák dám a n na alfa, kde to alfa je medzi 0 a 1. Hej? A tunák potom môžeme toto n umocniť na 1 lomeno alfa, čož keď alfa je medzi 0 a 1, tak 1 lomeno alfa je väčšie ako jednička. Takže dokonca toto je silnejšie, pretože to n dávam na nejakú väčšiu mocninu ako 1. Hej? No. Samozrejme, dali sme tam tú betu. Takže takéto veci sa dajú robiť aj z matematickej analýzy. Teraz máme rozpracované o nejakej I-variácii. To znamená, že všetky také tie pojmy z matematickej analýzy sa dajú pomocou tej ideálovej definovať. Dá sa kúknúť, aké vety platili. Ale veľmi je zaujímavé, že nie tie vety sa nedajú len tak preniesť do tej ideálovej konvergencie a dosť veľa z nich neplatí. Ja si myslím, že je najlepší čas, mal som hodinka uplynula, skončím. Kto by chcel, mám tam ešte ďalej, mám tam Fermatové čísla, to sú také tie veci, čo sú neriešené. Mersenové čísla, Bakovú mieru, mám tam tú topológiu, ktorú som tu spomínal, hej. No ale mám to v tých slajdoch, kto to bude mať záujem, obráťte sa potom na kolegu. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť, hej, a dúfam, že som vás neotrávil úplne, hej.